Čas sa bohužiaľ nedá vrátiť späť, rovnako ako nám nikto nevráti životy ľudí, ktorí sa stali terčom nenávisti a nekonečného zla. Je však v našich rukách bojovať proti nenávisti, ako sa len dá. Jedna z vecí, ktorá sa dá naučiť, alebo dovolím si povedať dovzdelať, je to, ako sa pozeráme nielen na LGBTI plus komunitu. Je v našich silách šíriť najsilnejšiu zbraň proti nenávisti, akú má každý z nás v sebe. A to je láska. Láska bez hraníc. Je čas prestať nenávidieť a odsudzovať a nájsť v sebe porozumenie, toleranciu a lásku.